Thomas Puskajler je slovenskej verejnosti známy najmä ako finalista hudobnej súťaže Československá Superstar z roku 2009. Po minuloročnej sérii koncertov v rámci ekologického turné Eko H2O Tour sa rozhodol v tomto roku odštartovať ďalší ekologický projekt, tentoraz pod názvom Eko Recykluj Tour. Na svojom turné po Slovensku zavítal 24. apríla do Holíča. Žiakom základných škôl prostredníctvom zábavnej interaktívnej show priblížil všetko o recyklácii, separácii či zbytočných odpadoch. Show Ekotúr je vzdelávacia divadelná prehliadka pre malé deti a mládež, ktorá zahŕňa hudbu, hry, interakciu a dôležité ekologické správy. Jej hlavný protagonista pripravil aj holíckym školákom dopoludnie plné nevšedných zážitkov so súťažami či ekopesničkami. Thomas Puskajler chce vo svojich aktivitách pokračovať. Už teraz má v hlave pripravené ďalšie projekty s environmentálnou tematikou.